No ľudia, vlak mi už odišiel a môže sa ísť smer Šutovský vodopád. O chvíľu. Prvý takýto malý krásny vodopádik. No a postupne pôjdem hore riekou. A možno vyjdem až na chatu chleb, možno ďalej. Uvidím, aký bude terén, ako budem vládať. Keďže sa chystám ísť, keďže sa chystám aj prenocovať, takže asi tak. Takže poďme ďalej. No ľudia, není to krása. Krásny vodopádik. Ľudia, ako začala táto pondiatá korona, tak všade je ľudí ako nasratých. Myslel som si, že na Šutovský vodopád pôjde minimálne 50 až 100 ľudí. A zatiaľ som tu jediný. Takže je to super. Dúfam, že to bude tak celou cestou až na chatu chleb, ak sa tam teda dostanem, ešte neviem. Kvalita videa bude trošku horšia, preto si to prepnite rovno nie na Full HD, ale na tú najvyššiu 720. Riešim to už cez appku s tým, že vlastne natáčam kúsok videa, zase kúsok videa a potom to dám dokopy, ono to skonvertuje a potom je tam nižšia kvalita, ale myslím si, že sa na to bude dať pozerať. Tak ideme nájsť ešte nejaké pekné kaskády. Ľudia, neuveríte, čo sa mi stalo. Moja bota to už nezvláda. Moje staré vibrámy odchádzajú do dôchodu. Tak hádam, tieto 2 dni to vydržia. Ľudia, je to kruté. Strašný kopec, strašný zaberák. Niečo neskutočné. Vo veľkej fatre, čo je tlstá, tak tam je niečo podobné, ale toto je masaker. A nič, idem ďalej. Je to super pocit. Dokonca vidno aj veľký rosútec tam takto v pozadí. A je tu fakt krásne.
chvíľku som na chate pod chlebom. Je tu neuveriteľný výhľad. Je to masaker. Konečne som prišiel na rozcesník kopiska s nadmorskou výškou 1446. Je tu neskutočný výhľad. A ešte mám pred sebou 50 minút na chleb a potom na čapáčik. Ľudia, pozrite sa, sneh. To je čo? Nič lepšie nepoznám. Je to tu steny, južný vrchol 1572. A ide sa ďalej. Naspäť a ísť nad, na, už ani neviem, ak sa to, ale aj odtiaľ budem spraviť nejaký ten záver. Krče do stena, nič moc. Toto klesanie ma raz zabije. Pozrite sa. Strašná hrbolatá cesta. Už ma nohy bolia od spodku, lebo každý kameň cítim. A ešte k tomu sa mi rozpadli tie topánky moje. Lebo som zachytil topánku tak fajne o skalu, že mi skoro vyzulo celý spodok vlastne topánky. Tak sa modlím, aby som došiel aspoň zajtra domov. No ľudia, nocovať idem v takomto obrovskom kamenolome, ktoré vám ukážem neskôr. Idem si nájsť nejaké miesto, idem sa kúpať a niečo navariť, pripraviť tábor a lahnúť a spať. Prosím pekne, tu niekde si idem nájsť nejaké to miestečko na spanie. Dole je taká pekná nuda pláž, tak sa tam pôjdem troška nudiť cez noc. Mám pekne našpanovanú plachtu, uviazal som to o kameň. Tamto mám takým áčkovým strihom, štýlom teda. No. Tu mám také drobnosti, po ruke sekerku samozrejme. A tu budem pekne spať. Tam vzadu je batoh. Ešte si idem dať takúto rybičku a spinkať. Dobre ľudkovia, už je tma. Idem spať, som unavený. Ráno skoro vstávam. Potom ráno ukážem ten môj brloch a moju nafukovačku fajnovú na vodu som použil ako na spodok, aby mi neťahalo, keďže som v kamenolome a pri vode, tak je tu dosť chladno. Dobre, vidíme sa ráno. Čaute. Dobré ráno. Je druhý deň výletu. Neverili by ste, akí sú ľudia čudní. O polnoci chodia po kamenolome s lampášom. Pištia, vreštia ako šlahnutí.
Trvá nejaký 7 hodín. Vôbec sa mi nechci ísť pod spacáku, vonku vietor fúka. Chladno je. Tu vzadu sú už asi 5 rybári. Ale idem si spraviť jezdu. Idem začať baliť. Takže, čaute a vidíme sa pri ďalšom videu zase.